Takže čaute ľudia, dneska vás vítame u nového videa a v tomto videu máme Unlimited Challenge a zároveň 50% ľudí, ktorí pozerajú naše videa, nemajú odber, zároveň máme v tejto momentálnej chvíli Unlimited Challenge, takže ak si ju nevideli, tak vám doporučujem sa mi pozrieť, bola to veľmi veľká sranda a v čase tohto videa, časti aj v tohto akoby točenia tohto videa, tak je to video vonku 1 hodinku a zároveň na našom YouTube kanáli, keď si dáte príspevky, tam máte hlasovanie, či chcete vlastne aj vidieť Minecraft série. Nejakú takú pobočku, že čo ja viem, jedno video by challenge furt napríklad, že ako teraz, že jedno video by vyšlo z Fortnite, jedno z Minecraftu, takže raz za čas, no. Chceli, tak by ste vlastne mohli a za to zahlasovať. Zároveň, áno, no. A zároveň si myslíme, že by to pre vás mohlo byť aj zaujímavé. A zároveň teraz máme Unlimited Challenge a tu máme hneď vlak, takže my si padáme sem. Ja si rovno padám na svoj Dominikov most. Toto je Dominikov most. XDDD. Na mapu je Dominikov most. Ja to vždy budem padať a vždy bude. To je proste moja obľúbená lokácia. A tento domček proste, tak... To je Lukášov dom. Tam padá, tak padám ja. To je Svätý Lukášov dom, tak sa to hovorí. Áno. Ináč toto, čo môžete vidieť, to je môj dožak. Lukáš tam podpíše, určite editor Lukáš tam podpíše všetky tie názvy. To si robíš o mne srandu. Poď sem, ja ti dropujem tieto tu dynamity. Zatiaľ... Zober tie dynamity. Znič to podľa toho, ja idem dať ten auto dopredu, aby som mohol, vieš. Zároveň ľudia môžeme používať shotgun do tej doby, dokým nikto z nás nezíska ako zbraň, dokým nikto z nás nezíska mytiku. Napríklad, keď ja získam mytiku, tak Dominik ešte môže používať guny, ale ja už nie. Presne tak. Takže teraz nám to nepadá. Iba tú mytiku a sme dohodnutí na to, že ja ako si beriem ja si beriem sentinelku plus ako keby arko, ktoré pôjdeme s ním potom Dominikovi zoberieme tú double shotgunu, potom potom Dominik si zoberá mamutku alebo nejaké ostatné mytiky, hej, čo sa ešte dokážeme pohodliť a rozdelíme sa určite. Zároveň by sme vám chceli poďakovať za úžasnú podporu až na to, že 50% ľudí u nás, čo nás sleduje, nemá odber. A zároveň vám chceme sa aj poďakovať za... Padla mi legendary tieto. Legendary mamutky sú tu. Nesiel som to povedať. Za dobré ako zhliadnutia na kanále, keď sa pozrieme v momentálnej chvíli, tak ako naše video, ktoré vyšlo pred 2 dňami. Určite ho tiež doporučujem pozrieť. To bolo náš prvý win chapter 6 sezóny 2, tak má neskutočne ako začal našich rekordných 40 zliadnutí, čo si myslím, že na takto malý kanál je celkom dosť. Dominiku si mi nemohol povedať, že to je ten bot, fakt. GG, tak ja si jedným mapom, ktorý sa to nechávam damageovať, tak Dominik je tu, sú tu hráči, vyšlo, revivuj! Sú tu hráči! Bacha. Tam dead, má doslova jedno, má biele 120. Má doslova jedno. No. Bože, máme tak rozhodaný. Ten druhý neviem, toho som netrafil. Ten stratený. Všimol som si. Dobre, to bolo ľahké. Len daj si toto a daj si biga. A biga si daj. Hej, ináč mám neskutočný strašne obrovský lagy a ping. Ja neviem, čo mám dneska celý deň vypnul, ale fakt, ako môj gameplay príšerný, večak ja som... Zoberieš mi mamutku? Plus. Mamutku. No večak ju nemáš používať, tak je legendárna, ideme si pomôcť. Ale ja nemám mytiku. Ale až ale ideme ti ju potom získať, tak ti bude úplne tvrdý. Ale pre istotu na obranu. Dobre. Dobre, ale potom mi daj ten bitcoiny a to, okej? Nie, tak dobre, však ja ti idem po tú shotgunu.
Team Roland. Čo dobre, ak chceš. Kde to je? To je, myslíš, viem, tu, kde. tuto? Ja viem, kde to je. Hej, tam. Zároveň v najbližšej dobe, ako ešte raz to opakujem. Teraz cestou ma máš rebootnúť. Na budúci týždeň bude niekedy Nathan Skylance, na ktoré sa môžete tešiť. A To ma môže rebootnúť. hlasovanie o ten Minecraft, tam je do konca tohto mesiaca. To má rebootnúť. Ak vyhrá, že je Minecraft, tak proste natočíme nejakú Minecraft sériu. Ak bude remíza, tak natočíme, čo ja viem, 2 videjka, 2-3 a uvidím, aké to bude mať ohlasy. Ak to bude mať dobré ohlasy, tak môžeme pokračovať, ak to bude mať zlé ohlasy, tak ako keby sa nám to vykašľame a môžeme skúsiť dať nejakú ďalšiu hru, o ktorú nám niekto napríklad povie. V realite už sme stretli aj, bože môj, keď rozprávam sa neviem sústrediť. Už sme aj stretli vlastne v realite jedného nášho kamaráta a ten nám vlastne povedal, že môžeme skúsiť dať Minecraft anketu, tak preto tam je teraz tá anketa. Takže ak by niekto chcel, tak môžete hlasovať určite. A ak budú na ňu dobré ohlasy, tak nemáme ani problém s Facebooku, ako samozrejme budú vychádzať Fortniteové videa, čo aj za týždeň, ako teraz môžu vyjsť 2, ale každý týždeň bude aspoň jedno Fortniteové video. A čo aj v Minecraftove by vyšlo raz do týždňa, hej, čo si myslím, že by bola aj dobrá kompenzácia, že by ste mali vlastne aj viacej videí, takže aj preto by sa vám to podľa mňa mohlo vyplatiť. A zároveň mám tu na mne ľudí. Sú tu ľudia. Ja nemajú zabiť, ale. Ja som na tebou, OK? Spíkaj ksikom. Pôjde. Ja im úplne potichučku. Vojčak šifuj. Poď. 60, dostal, poď. Teď. Idem ti ju kúpiť. A vyhoď ju. Díky. Dobre. Jo, utíkaj, vstavaj. Zdvol si? Hej, naskoč. Šoferuj. Utekajme. Však ty šoferuješ. Však asi čo robím? Trvám. Dobre. Trošku chaotickejší, máme 4,51 ľudí. A to bolo dobré, ak som ti donesol hneď to auto. Kde je ten... Tu ťa musím teraz pochváliť. Ideme do Magicu. Tam. Potom pôjdeme tam. Marko som potom auto, takže potom tam môžeme ísť. A potom pôjdeme pre to auto, kde budeš mať tým tyko. OK, díky. Keby čo, tak ako môžeme sa aj dohodnúť, že vlastne čo viem, ja napríklad dám teraz príklad, Dominikovi padne auko a ja budem mať to AR-ko. Tak ak Dominik bude chcieť, tak vlastne on si to so mnou ako keby vymení. Že vlastne ja mu dám to AR-ko a on mi dá auga, že tie mytiky si vymieňať môžeme. To je taká vec, ktorú sme vám chceli iba povedať. A nechápem, prečo to nikde nemôže byť vchod normál. Bežím. Dobre, tak tento si berem ja. Joj, ale škoda, že tu nemôžeme ísť do tejto zadnej časti, pekne si to tu otvorí. Aj keď mám na to kartu, takže ja môžem tady o to prejsť. A škoda, že si to nemôžeme zobrať. Vlastne mytický minigun! Tak dáš mi ho? Ja to chcem iba ja. Ale ja už ho nemám. Come on, škoda. Mne to nedoploží mytický minigun, bo by som si ho zobral. Ježiši, ja som hlava derava. Tak ja rýchlo, Dominik, poď, ideme získať rýchlo ďalší. Rýchlo. Kde si? Poď, musíme získať coinu. Tebe dáme mytiku z auta a rýchlo musíme získať ten minigun. Lebo s minigunom pre tých ľudí, čo by nevedeli, tak to nie je tak OP, že ako s minigunom je automatická výhra. Presne. Takže preto tak chceme ten minigun, aj keď je síce na skill, ale tak ako... Škoda, že už nehrá ako Eminemovú hudbu, ale ako Godzilla. A ideme. No, on však na to auto. Na to auto a rýchlo si skočil opraviť tú gumu, lebo takto šmíka nehorázne. Poď. Hej, ideme opraviť si to auto, to je nemožný prípad, keď to tak šmíka. Alebo ideme po Super Sport a šli. Nie, to je môj Super Sport.
No dobre, jak To je chceš. môj. No, To je naskoč. benzínka. To je benzínka, to není tvoj. Zároveň tento Nissan Skyline bude aj v Nissan Skyline Challenge Part 2. Takže Tak sa môžete na takéto pekný skylaník tešiť. škoda, že tam hore sa nedá nastaviť číslo, už by som tam nedal dvojku ako Nissan Skyline Challenge Part 2, ale tak nevadí. Doprava. Čo robíš, večer, tu sú NPCčka, na čo ideš na NPCs? Môžem mať dobré veci. No, už len NPCčka budú mať mytiku, to už vidím, úplne to vidím. Ako NPCčko bude mať mytiku, dávaj sa. Počkaj, ja si zoberiem náboje. Večer, už poď. Dominik, ja to auto nebudem cez celú No poď už. dochádzať. Poď už. Čiže dopni na ten kotol. Keď sa otáčam, ty dupni na ten kotol, tak mi aspoň markuj to auto. Ja neviem, čo tam sedíš a nič nerobíš. Si myslíš, že mi nič robiť nebudeš? Poď tým smerom, kadeľ ti ja markujem. Presne tým smerom je to auto. Kadeľ ideš? Ideš na mape. Teda to. To je presne na marku. Aj vidím. Letím. Skúsim mu nadletieť. Aj keď ja pojem vlastne za ním. Presne na mojom Marko. Presne už na tom Marku. Joj! No vieš, asi jak mám na Marku, keď som sa tu zasekol medzi stromom a blbým kameňom. Dobi na to. Dobre. Dupol som. A nechaj to na mne, ja musím neškodniť riadiča. Nechaj to proste na mne. Áno, ale tam sú hráči. Ak sa tam s nimi fajte, tak počkajte, ja neviem. Hore Keď úplne. mi to teraz zaplánovali, je v tuneli. Kde ideš? Čak do tunelu, keď je v tuneli, ty. A on je v tuneli. Nechaj to na mne. Yes, poď. Dead. Do kilu, oni tu tak zaparkovali, počkaj. Ide to, ale... Počkaj, ja tam... No ježiši, toto bude ešte ťažké. A mne vypadla metika. To vypadne v kóde, ja to viem. Dobre? A potom musíme zajsť s tým autom niekde. Snažím sa o to. Tadiaľ ti to nepôjde, Dominik, sprvníma. Ty máš brániť. Ja ale nevypadla táto shotguna. Musíme prejsť s tým Večer autom. vypadnú. Čo? Nevypadla tam tá pamäťdávka pod to auto. Ale ja som pickaxovať môžem. Počkať, uhaj. Nič tu stenu? Dobre, mám to. Nice. Čo ti padlo? Ja nemám nič. Why? Večak to nič není. Aha, lebo to bolo zapevnené tak blbo, no. A není to v tom aute? Nie, to je zapevnené. Neprebuglo sa to? A bugol sa tam zozadu. To není možné. Ježišmária. Nenávidím takéto školy. To fakt. Ale mohli to dať, sme dovnútra auta, ale poď už, keď už máme toto. No, bye. A je to dosť rýchle, akože, čo mám povedať. To hemžište zoberiem si z toho, malého. Tak potom ma dobehni, ja nebudem... Čo dá tvojim chrbtom? Ja nebudem kvôli tebe trpiť zónu, kvôli nejakému pidínovi. Čo, choď. Druhá kara je tu. Choď, ale keď sme v horách, choď. Ty, Večak, choď. Markujem ti auto 2. Letím. Kde pak ty ptáčku hnízdo máš? Prestaň. Ja bylaj, keď sa snažím spievať. Áno. Kde pak ty ptáčku... Môžete chalani napísať do komentáru, či Dominik spieva krásne. Kde pak ty ptáčku hnízdo máš? Prestaň.
On mě zpěval úplně jako slaví. Určitě by si zasloužil, on by byl ještě před Karlom za to. Kamo, Pro těch, čo tomu nechápu, je to myslené zvíro. Nemyslíme to fakt bože vážně. Mám jedno hlavko. on je dead, jeden, jeho teammate je dead. Jo, a to jedno. Dead. Jenom jedno hlavko. Čau. Mám jedno hlavko, nemůžem Můžem se s vámi zahrať? neskôr, teraz natáčame video. Jej. Kamo, on mal najlepšie veci, to je borec. Pôjde. Ticho by plus. Čau. Kamo, ja mám úplne najlepšie veci. Tak trošku Ja mám- skočil kamarád, ale to nevadí. Počúvaj, ja mám, pozri čo mám, ja mám tam dámku mytickú, snajperku mytickú a toto mytické. Tak ale niečo si musíš, ale tak niečo si musíš dať. Počkaj, a ja som si to získal, ale nie, dobre si. Bitcoin, to zberem. Please, vymeníme. To si Dobre. ja berem. Ty máš 4 veci, ja mám 3. Ja som ti to chcel vymeniť. Máme všetky mytiky v hre okrem minigunu, to znamená... Nevymeň mi to? Nevadí. Nechceš to vymeniť? A som mám medailonik, no. Počkaj, Čo? kde je? Kebyže ten počkaj, kde je ten obchod, on je až tak zelený, kebyže není až tak zelený, tak kde majú Poď to. Ideme otvárať. Je, okej. Ty nič. Ja to budem držať. Ja to ničím, ty sa postaraj o tých botov. Nebudem sa starať o nich, ja si nebudem zbytočne miniať na boj, ja tam proste poskakovať. Veď do toho pál shotgunov, čo robíš? Ja to nebudem tráviť 3 hodiny. A túto vec, ktorá z toho vypadne, si berem ja, lebo ty máš ako keby 4 mitiky. Čo z toho je? Dobre si kľudne. Kľudne si dober. No tak si tam môj kooperatív, lebo to už mám, lebo ja už mám shotgun, tak ty si môžeš zobrať, to je Ja mám tam damku. Je to netreba. Dobre, tak ty si môžeš ja to zobrať, okej, no. Musel dostať ideál, aby si vôbec sa si počuli. Hej. TikTok manažer. Keby to tak o to nechám, ale proste mu spúšťaš si veci. Úplný TikTok manažer. Dobre, je to typek, idem si ho zabiť. Nechceme dostať copyright. Dobre, jeden dead. Máš nice. Pickaxe mu dám. Máš pickaxe. Ďalší. Ja idem úplne vyzabíjať. Počkaj, stoj. Prečo to sú NPCčka, neviem čo si tým povedať. Ďalší dead. Prečo to sú NPCčka. Aha, tak nič no. Ale som... Si povedali, že to je NPCčka. Kámo, veď ak to sú úplne luka, ty sa tu tým chváliš, ako keby to bol najlepší hráč sveta. To už budú podľa mňa v hre iba NPCčka, podľa mňa tých najlepších vymezničí. Ale nikdy nevieš, tam sa fajťa. A To sú NPCčka, to sú NPCčka. Ja si ich idem vyzabíjať, mňa to baví. Nie sú takí zlí. Dominik, bodaj by ťa to nebavilo, keď nikoho iného skoro nevieš zabiť. Wow, tak ten, použil tu RPG metódu, bacha. Aj mňa dal, odpalil. Bacha. Používa RPGčka. Schova. To laglo. Schovaj sa. Je to laglo. Dobre, mne to laglo. Som mal veľký. Mal som lak. Aha. Tak potrebujem stavit mašinu, domů to nikdo po mne. Si stávam. Bacha, sú v tom boxe. Neboj sa, ja to vyriatím. Idú za tebou, tam sú. Nechod na nich. Wow, mám také jedno. Majú bez shieldov, nemajú shieldy. Jeden nemá shieldy. Ja ich dám, neboj. Mám nekonečne. To sú slabí.
Strašné jedno hapko. Kde sú? Ideš vpred do zóny. Vidím ich. Ja viem. Jeden nok. Mám doslova jednu. Kde sú, markuj. Tuto. Idú na mňa. To sa ju. Minus 2, ďalších 20. Dostal. Má jedno. Mám jedno aj ja. Zhodí mi dorazení. Dobre. Poď ku mne. Poď sem. Izvečak, nemáš jedno hapko. Mal som, ja som mal, ale som sa dohyloval už. Máš shieldy, máš nejaké shieldy? Shieldy? Ej, dík. Strašne. To si berem bas. Už je iba ten proti nám, ten najotrovnejší s RPGčkom. Kde sú? Už je iba jeden. A ten šiel niekde nahori, Ja si obstávam. OK. Tak kamo to je to nie je šance, že by sme prehrali. Ako nehovor nikdy, to RPGčko sa môže boostnúť a dať nikdy, hej? Ja mám 10. Áno, objavil sa. Trafil ma. Kde je? Tu niekde, tam mal trafa. Dobre. Vidím, tam je. Ježiš, ma to stopal! To je Schmidt! Dead. Nice! Dobre. To som ja. Zakončili sme to opäť Bim bam bum, plne. A zatiaľ sa s vami učíme. Čau. Let's go.